Obec Močenok v závere uplynulého roka reagovala na výzvu Fondu na podporu umenia, ktorá sa týkala okrem iného napríklad aj vybavenia knižníc a knižničnej infraštruktúry a vypracovala projekt riešiaci modernizáciu priestorov našej knižnice, v ktorej sú knihy uložené v regáloch starých desiatky rokov. Obec Močenok v novembri minulého roka podala žiadosť o dotáciu na skvalitnenie interiérového vybavenia knižnice. Fond na podporu umenia vyhodnotil našu žiadosť ako úspešnú a obec požadovaných 10 000 eur získala dotáciu vo výške 2 800 eur. Povinné spolufinancovanie obce je minimálne 20% z celkových nákladov na projekt. Realizácia projektu bude zahŕňať výmenu častí opotrebovaných knižničných regálov za nové regály, vďaka čomu budú priestory knižnice krajšie, estetickejšie a funkčnejšie. Fond na podporu umenia neposkytol obci celú žiadanú čiastku na modernizáciu vybavenia, obec sa preto rozhodla skvalitniť vybavenie postupne. Ku schválenému objemu financií pridá takmer 50% spoluúčasť a vynoví časť knižničného vybavenia. V nasledujúcom období bude opätovne reagovať na výzvy a uchádzať sa o ďalšie dotácie. Aktuálny projekt by mal byť zrealizovaný v priebehu niekoľkých mesiacov.